začneme, chcel by som vás poprosiť, aby ste mi nahodili odber a nezabudni zaškrtnúť zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Sa vás ľudia, vítam vás Andy Veľký Pes u ďalšieho videa. A dneska tu máme maďarské derby. Ale samozrejme tým, že Maďari hrajú aj v našej lige, tak je to slovenská liga. To znamená aj rovnako, ak aj Tipsport liga, tak aj toto. Tak musela hrať aj slovenská hymna, aj keď hrajú obidva kluby, sú maďarské. A potom sa zahrala maďarská. Neviem, ako to robia v Tipsport lige, keď je maďarské derby. A v mojej lige sú pravidla také, že slovenská hymna musí odznieť pri každom zápase. A je jedno, či sa hrá so Slovenskom alebo nie. Takže vítam vás v budapeštskej aréne, ktorej sa vidíme už asi druhýkrát, lebo z detvu sme tu boli. Ja hrám za MAK Budapešť a proti Miškolcu. MAK Budapešť prehrala v poslednej dobe dosť zápasov v tejto lige. Tak dúfajme, že s Miškolcom to nejako narovnáme. Ale ja si myslím, že vyhrá Miškolc, aj keď hrám proti nemu ja. Adam Vaj a ďalší bránkár. Maďarské derby, komentované v slovenčine, to sme tu ešte nemali. A odzneli obidve hymny, ak som povedal. Majoroš. No. A ešte z Nitry, tam tuším Pit. A z Nitry ešte Morrisona. Máme za budapeštskými bránkami, ktorý tam zaskakuje jedného z maďarských budapeštských hokejistov, ktorý je zranený. A neviem, ktorý to je. A to je úplne jedno. Orbán. Morrison, vidíte, už je tam 77. A Morrison si to dobre nakorčuloval a dáva gól za Budapešť. Budapešť otvára skóre. Nad Miškolcom. I think the goalie should stop, James. It's on the low part of the glove side. He just doesn't catch it. Takže zaskočiť do Budapešti sa mu určite oplatilo, aj keď nechápem, si mohol oddychnúť z Nitrou, ale nakoniec on povedal, že bude hrať, tak išiel do Budapešti. Hneď zobrali. Morrison na buli, Orbán. Majoroš. Majoroš to ešte nemusel. Mohol prihrať. Ale nevytlačil puk ďalej. Pri puku Miškolc. Miškolc to skúša, ale Budapešť dobre pritláča. Pritlač. Bude v tomto zápase populárne slovo. Budapešť pri puku. No, ešte druhý pokus Budapešti na gól, ale ešte dorážka, ale to je výborný Vaj. Škoda, že toto derby nemôžem komentovať v maďarčine, lebo neviem po maďarsky. Ale tak, ja si myslím, že si ho pozriete v slovenčine radi. Už sa tu zišli maďarské titulky zaevidovať, ale neviem ako. Keďže translátor do maďarčiny je horší ako do angličtiny. A to je jedno. Bugár, Meclony. Som hovoril, že Bugár je maďarské meno. Shankman. Srieznej. Plus to hrajú pár aj slovenských hráčov za Budapešť. Aby ste vedeli, že to je Orbán. A porad bitka. Maďari sa nedajú len tak. Stačí málo a hneď sa bijú. Aj medzi sebou a nie ešte. A túto bitku hral hráč Miškolcu. Not much to be said from the home team here.
Vidím, že ho začal hrať v Budapešti, jeden z mojich, aj to asi nechtiac. Zabrdol do ho s hokejkou. Blázni sú blázni. To nemôžem teraz spievať, nehra Nitra. Ale z Nitru uvidíme v ďalších zápasoch. A ešte uvidíme, aký bude v stave Kolár, či ktorý to bol zranený. Či bude môcť zajtra nastúpiť. Ale ja si myslím, že áno, podľa všetkého. Bugár. Klempa. Klempa môže ešte dorážať. Ešte výborná dorážka. Ale puk s zakázanom uvoľnený Miškolc. Točné pásmo pre Budapešť. Medzgolný Bugár. Klempa. Klempa. Klempa dorážka. Ale Vaj zachytil. Že jeden gól nad Miškolcom, ktorý keď príde o body, tak teda sa posunie trošku na nižšiu priečku. Práve že sa bije o miesto s Popradom. Takže pre Miškolc nebude príjemné prehrať. Možno, že maďarské derby ešte uvidíme aj v B skupine. Sofrón. Sofrón dáva gól! Úžasná strela. No v tejto hre není podobná panda k Miškolckej pande, takže Miškolc tejto hre nemá medveďa, čo je škoda. Ale Budapešť má podobného maskota k tomu svojmu medveďovi. Takže Budapešť, Majoroš. Majoroš to skúša, ale prd. Padol a ne gól. Orbán. Varovný úza... A zakázané uvoľnenie úza písklo, aj keď už podľa mňa by nemalo byť. Ale 2-0 je tu pre Budapešť. Budy sa raduje. Budy jeho tým vyhráva. Zatiaľ. No, Maďari to nemajú také jednoduché, ale tretí gól pre Budapešť. Úžasné. Ale z Nitru vedia raz, dva prehrať. Aj vyhrať, ale tak skôr prehrajú s nimi, ak vyhrajú. A to my čoskoro uvidíme na NDTV. Hej, keď prvom mám pocit, že nás čaká Nitra Zvolená, Nitra Bystrica a neviem, ktorý prvý. Abych nedomýlil. Morrison na Budy. Morrison vtláča do brány, ale... Pit. Orbán. A jeden z Budapešti tuším hrá aj v Nitre. Takže sa pekne. Ja neviem, ktorý z nich to je. Mal už nehrať za Budapešť ten dotyčný, ale ho tu môžem mať. No, Budapešť pri puku, že Maďari pri puku, akože chcem furt hovoriť. Ale však Maďari pri puku sú jedni, aj druhí sú Maďari, takže... Takže Budapešť pri puku, Miškolc pri puku a... Je to maďarské derby, to sa ťažko komentuje, a ešte v slovenčine. Sa to jednoduchšie, ale keby to mal komentovať maďarčine, až by ma piclo.
ale poprosím nejakých Maďarov, aby mi tam mohli dať titulky. A Miško oddáva prvý gól! Úžasné. Teraz nikoho nenadržiavam, takže to vidieť, že sa teším aj z gólu Miškolca. A bol bych rád, keby to vyhral Budapešť. U Nitra by máme konkurencie. Šelkman. Takže Miškolc Budapešť je 3-1. Za chvíľu sa bude končiť prvá tretina. Ešte dorážka Budapešti. Ale Vince zobral svoj puk. Bugár. Miklený. Ešte ďalšia šanca. Ešte ďalšia šanca na dorážku. A výborný Vaj. Budapešť. Budapešť. Bugár. Karsley. No pomej, Budapešť. Slovák. Ja viem, to je má, nie Marek Slovák, ale oni. Ten, čo hraj v Košicoch. Slovák. Tuším, on hral aj za Miškolca. Nejako figuroval v ich zostave. Ale je to už 4-1. Budapešť vyhráva. A má pekné bodíky. Neviem, či ešte maďarské derby uvidíme, že či toto nie je aj posledné. Nitra bude mať ešte jednu prestávku. A to vyplníme asi iným zápasom, to vyzerá tak. Lebo tam už maďarské derby nevychádza. A to vidíme, je to ešte 12 zápasov. A Joroš. Aj. Budapest's offense has been shining brightly so far in this first period. Back underway and they take possession here inside the offensive zone. Takže všetky týmy hrajú okrem Nitry dneska. Takže ešte Slovan nemal prestávku, mám pocit, ale ten budeme mať asi v budúcom dueli. A Trenčín tiež bude mať prestávku. Koniec prvej tretiny, uvidíme, jak to Miškolc rozkope v ďalšej tretine. A ja sa po tejto tretine musím s vami na chvíľku rozlúčiť a uvidíme sa po 18 minútach. Miškolc, Budapešť, Miškolc teda 4-1. Ho, som späť u maďarského derby. A po 18 minútach Budapešť vyhráva 4-1 nad Miškolcom. A nie je to bovie čo, lebo v každom prípade ja som si myslel, že vyhrá Miškolc. Ale presto všetko, Budapešť neprestáva prekvapovať, ešte dorážka a gól! Neskutočná strela! A teraz on to dobre zvrieskol. Zasa Kenny Morrison z Nitry. Sa rozhodol, že bude skórovať pre Budapešť. Ale aj tak Budapešť to na výšku tabulky nedostaví. Len s predbehem Miškolc. Možno. Uvidíme, možno niž Miškolc odvez níži. Uvidíme, čo bude. Ešte ďalšia dorážka, ešte, ale vidím, že Miškolc pri puku. Pit sa snaží puk ukradnúť. Oh,
No. Výborná vpála Miškovcu. Dobre pálil Morrison pri puku. O, ale Morrison len pálil a niž. Jasné, môže furt strieľať. Za Nitru si to toľko nenastrieľal v tejto sezóne, jak strieľa za Budapešť. Za Budapešť sa mu podarilo otvoriť gólové skóre dvakrát. V prvej aj druhej tretine. Prerušená hra. Som zvedavý, či uvidíme powerplay. No to rozhodne ešte jedna tretina. Takže Budapešť sa snaží veľmi dobre, ale Miškolc tiež neprekvapuje moc. Výborný ešte. Neviem prečo to prihral. Bugár. Shelkman. Lodzi. Krejsi. Ešte podskočil. Ale z toho by bol možno neplatný gól, lebo by mal ho trafiť ten puk. Ja mám taký nápad, zahrajme si za brankára. Do prčic, kde je mod brankára? A uvidíme, čo spravíme. Pozice, no dobre. Výborná strela, akože vidím to dobre. Teraz, Miškolc. To nie je príjemný pocit, že... No strelaj. Ty kokso, ja som opustil. Miškolc teda znižuje. Ešte o jeden by to chcelo. A to už nebudem púšťať, ja si chcem zahrať za brankára len. Was a little bit outside of where he needed to be. There's room and the puck ends up in the net. Budapest's been down and out all game long, but as they get back to center, they finally found a positive. Takže brankár Hajton toto neubránil. A uvidíme, čo ešte Miškolc spraví. Jakú hovadinu. Fúha, netrafil voľnú priečku. No. Dobre. No, kašlem to. Nie som dobrý brankár, to ja viem. Radšej center. Budapešť z toho není až tak nadšená, lebo Miškolc znížil o 2 góly. Čo znamená powerplay. V tretej tretine a pokúsim sa nestrieľať tie góly. Ale keby hral z Nitru, tak to si to nedovolím, brankára. Dobre, Miškolc pri puku. Budapešť sa snaží dostať puku. Ale Miškolc to nejako dobre nehrá dneska, až tak. Vidím, že k tým gólom sa dostal tak náhodou. Mal šanci viacej a predsa využil z toho len pár.
Takže Budapešť to dneska vyhrá, to mi je jasné, Morrison. No, výborný Vaj. A hru prerušuje. Uvidíme, čo Budapešť z toho vybojuje. Ale zrušiť powerplay to nie. Miškolc pri puku. Miškolc. Pit za bránku. Pit zdržuje. Ale vidím, že Miškolc sa dostáva k puku. No, Budapešť môže korčulovať. A gól! Teraz máme po powerplay. Ale zase to dal tuši Morrison, tak ja mám pocit, že môžeme dať im šancu na jeden ďalší gól, ale nemyslím Miškolcu dať šancu, to je blbosť. Proste ja dám šancu Budapešti. S tým, že budú hrať šesti. Ale musím odvolať brankára. Oj, oj. To tak býva. Brankár, brázna domáca brána. Uvidíme, či z toho vyťažíme. Ako Budapešť. Možno vynkasuje sa do prázdnej. Veď to tak vyzerá. Morrison. Ešte dobrá strela. A Budapešť to vidím, že vieš so šiestimi hráčmi. Takéto podvody. Back underway as he wins the draw inside the offensive zone. Back at the point they set it up. Výborný pokus. Uvidíme, kto vyhrá Bully, teda. Keď vyhrá Miškolc, tak je to jasné rozhodnuté. O štvrtom góli. No vidím, že Miškolc sa dostal k puku. Pánce. A Još. Netrafil prázdnu bránu. No. Pôjdeme sa po prestávke. Ktorá by mala byť 18 minút. A či s brankárom alebo bez, rozhodne tréner powerplayu. Ktoré práve prebieha. Teda budapešský tréner. Akoľko neviem, bol maďarský, tak neviem, či brankár môže byť bez brány vonku furt. Abo nie. Oho! Som späť po ďalšej 18 minútovke a moc toho nadšený nie som, bo neviem, či uvidíme na konci powerplay, ale tak to je jedno. Brankár je späť v bráne, ako vidíte, takže nevieme, či uvidíme powerplay, to záleží podľa toho, jak sa Miškolc poklapí a či dá gól, ale ja si myslím, že ten Miškolc ten gól dá. A ja si myslím, že ani to. Už sa tréner rozhodol, že čo máme urobiť. Pránka je práve, že máme hrať šiesti. Ale to nebol dobrý nápad, lebo Miškolc pri puku zrazu. A Još.
A nemá ho kto zastaviť. Majoroš. Majoroš môže trafať do plnej. Šiesti korčuliari. No. To bola chyba Miškolcu, netrafiť bránu. Takže nevieme, či bude powerplay alebo nie. A gól! Dobre, na ďalší už nárok nie je na prázdnu bránu, pretože dali gól. Ale za to budeme mať nárok my na ňu, pokiaľ nedáme my gól. Ale to išlo. Takže diváci Miškolcu sa pobavili. A teraz ide o to udržať stav do konca. Tak keď by bolo lepšie, keby boli pred remízu, že im to tak nechať, že one. Uvidíme, čo ešte Miškolc vyvedie. Všimol bitku. Jasne, že ju chcem prijať. Ale... Nevyšlo to. Sofron. Bugár. McNally. Môže trefiť. Ďalší môže a gól! A to znamená zase hru so šiestimi korčuliármi. Klempa. Ešte nie on je rozhodnuté. To by nebol nárok na powerplay, keby že nedáme. A Budapešte nárok chce. Bo Miško tiež chce hrať so šiestimi hráčmi, keď už hral Budapešť. Uvidíme. Rozhodnutie jasné. Od trénerov. Prázdna brána Budapešti. A Miškolc to môže hneď aj využiť, lebo nie že by vyhral Bully, ale... No. Ešte Budapešť tomu gólu aj dopomohla. Takže Miškolc Budapešť 7-5. Maďari sa tam keby nudili, že furt góly padajú. Do Budapešť do plnej, Miškolc do prázdnej, lebo chceme, aby hral Budapešť so šiestimi hráčmi, ale vlastne ide len o jednu vec. Powerplay na konci. Bez asistencie. Ale tak... Ešte Miškolc mohol bodovať do plnej. Ale ako... No, výborný brankár Budapešti. Hrá tu všelijaká maďarská hudba, dúfam, že je chránená autorskými právami a dostanem copyright, ma porad trafí. Výborný pokus Miškolcu. Miškolca snaží dobehnúť stav. Ako vidíme. Možno keď budú hrať so šiestimi hráčmi, tak sa im to podarí. Ja mám pocit, že Budapešť trafí prázdnu bránu. No, Bugár ide za bránu Budapešti.
Ešte ďalší brač. Bol to bol nás. Miškolc to celé ako odfajčiť toto. Á, 7-6. Maďarské derby aj maďarský výsledok. Takže nie je to nič príjemné. Budapeš len zdržoval do powerplayu a nakoniec Miškolc pritom načapal čas. Vedeli, čo by to pre nich bolo a dali gól. Ale ale domácim sa to extra nepáči, keď to vidím. Ani mne by sa to nepáčilo, že takto ich nachytať. Že vidí, že zdržuje hru a presto všetko tam dojde za tu. A vyrovnané! Miškolc vyrovnal z Budapeštu, takže máme. Možno uvidíme predĺženie. Však mne nejde o to, že vyhrať tento zápas, ani prehrať tento zápas. Je to maďarské derby, ktoré vám chcem priniesť. Pretože Nitra má prestávku. Mohol som priniesť niečo iné, lebo hra príkladne Slovan alebo Bystrica. Ale chcel som maďarské derby, takže Slovan a Bystricu môžete vidieť v nedeľných zápasoch. Majoroš. Ale toto nie je príjemné. Je to nepríjemný stav. A bitka. No. Ešte by ho mohol pridrbať. Ale tak. Je vyrovnaný stav. Budapešť sa snaží skórovať a nejako to nevyšlo. Ja si uvidíme predĺženie. To by ani nečakal v maďarskom derby predĺženie. Ja som skôr čakal, že powerplay do prázdnej, ale podľa všetkého, a ešte keď je debil rozhodca, že odpískal offside počas oného. Jak mohol mieriť k bráne. Ale zase Budapešť pri puku. Takže by to... Ešte dorážka a výborný vaj. Takže uvidíme, kto vyhrá. Akože vôbec by ich nechcel predlžovať. Bolo tu dlhšie video. Uvidíme, čo. Výborná strela. Ešte Morrison môže dorážať. Keris, ale Vaj to prerušuje. Ja som chcel vidieť tak strašne power play. A nakoniec uvidíme predĺženie. A v prípade, že by ani v predĺžení neúspel ani jeden tým, tak na jazdy. Majoroč. Ako Budapešť sa snaží vo veľkom, jak to vidím, lebo oni aké by už teraz hrali predĺžení. I to príde. No, Budapešť chce tie body. Dobre. Pískať sa to nebude. Ale nie je to škoda. Majoroš. A môže dávať gól a dáva, takže predĺženie ani neuvidíme. Vidím, že by to Miškolc vyrovnal ešte. Bude hrať aj so šiestimi hráčmi, takže uvidíme. Či to vyrovná. A vo prípade inkasuje do prázdnej. Toto ešte nečakali od Budapešti, také svinstvo. Majoroš
si pekne vytipoval Vaja. A čož nevymenia brankára podľa mňa? Takýto gól vynkasovať. Lodzi. Ďalší gól už nejako... Budapest sa ani nesnaží, lebo ide o power play teraz. A offside sa píska. My len čakáme napríklad, že prázdna brána. Ho vidíme, čo Miškolc teraz vymyslel. Ho dobre pákuje. A od Miškolcu takéto páky smrdia. Lodzi, crazy. Ešte pokus. A Vaj prerušuje. Klempa. Takže uvidíme, to záleží od toho, kto vyhrá bully a podľa toho asi dajú ten príkaz power play. No a vyhrala Budapešť. Miškolc má puk. Uvidíme, čo Miškolc, ale Miškolc môže už raz so šiestimi hráčmi. Buď trafí gól, ale nevyzerá to, nevyzerá to. A prázdna brána, gól! Budapešť vyhráva 9-7, ešte môže byť predĺžený power play. Samozrejme, ešte môžu dať 1 na 10. Ale 10 bodov pre Budapešť už je dosť, keď sa to vezme na to, že už dobieha Miškolc v tabulke. Ale Miškolc si nesie 9. Nie 9, 7 bodov, takže... Ešte tu vidíme trošku aj záber z kocky. No tak som zvedavý, čo ešte vykorčulujú, lebo už Miškolc toto nevyhrá. Po víťazovi je jasne rozhodnuté, že to vyhráva Budapešť. A ďalšia prázdna brána a ešte výborný pokus Maďarov, Budapešti, Sofron, ešte Sofron. Ale už nie je prázdna. Zaujímavé, že hneď tam strčili Vaja do brány. Ale Klempa môže prekvapiť ešte s 10. Ale je to 9 bodov na 7, takže 10 ani není. Ale 9 bodov by bolo dosť, keby boli dvojnásobky. A záleží, kto vyhrá bully. Je už, že brankár hosti odvolaný, ale už neskoro. Dobre. Tak Budapešť vyhrala zápas, zvrátila ho v poslednej minúte, jak keby. A ešte rozhodol aj power play, takže ja musím povedať jednu vec, že toto bol napínavý zápas a myslel som si jedno, že bude predloženie, možno nájazdy. A nakoniec Budapešť takto pekne rozhodla nad Miškolcom, že maďarské derby sa týmto končí. Dúfam, že sa vám páčilo, aj keď je komentované v slovenčine. A majte sa krásne, užívajte si život čisto a bez riechu a teda se vás u ďalšieho videa. A dúfam, že to už bude normálne slovenské derby nejaké. Takže se vás.